Pardon. Takže dobrý podvečer, ja som Paťo, toto je môj kolega Adam a spoločne vám teraz ukážeme pár trikov, ktoré sme si pre vás pripravili. Takže prvý trik, ktorý sa volá... Paťo, nemáš nejakú vodu, lebo som trochu smedný. Tak je to taká divná otázka, ale môžem vyskúšať nejakú vykúzli napríklad. Takže ja si dám dole bundu najprv. Musím si z rukáva vtiahnuť pohár s vodou. Tak trochu si to oblial, no mám ale niečo dobrého, počkaj. Ja ďakujem. Počkaj, to nemáš na to utiahnuť. Ďalší trik, ktorý ti v tom môže tak pomôcť. No. Takže ja zoberiem 10 eurovku, nejak takto. A takto ju rozrolujem. No a teraz si z nej vyskúsim vytiahnuť napríklad šatku. Ďakujem. No, už to je lepšie, dobre. Nech sa páči. Vidím, že asi moc nepotrebuješ, takže môžeme nechať zmiznúť. Áno. Takže nadpem si ju späť do 10 eurovej bankovky. Nejak takto. A šatka mizne. Takže už 10 eur zatiaľ nemáme, prepáč, to je tvoja série, som skoro zabudol. Dobre, Paťo, ale dokázal by si niečo s holými rukami, bez 10 eurovky alebo nejakého papiera? Miznú šatku, alebo... Tak môžem sa to pokúsiť, takže nemám nič v rukách, zavriem ruku v pesť, fúkni a vytiahnem si z nej tú šatku. Dobre, a teraz nechaj zmiznúť. To sa nedá tak, že to povieš, ale môžem to vyskúšať, takže zoberiem si šatku a strčím si ju znova takto do ruky. A samozrejme, že šatka znova zmizne. No len menší problém je ten, že neviem kam zmizla, ale niečo ma tu bolí. Dobre, Paťo, dokázal by si niečo teraz s väčším a pevnejším predmetom? Môžem sa o to pokúsiť, máš niečo, pozri sa. No, mám cigaretu. Nefajčím. No naozaj nefajčí, len pre ten trik bola vhodná. Oni pokračujú. Mám tu teraz túto polku cigarety. A teraz zoberiem tú cigaretu, strčím si ju nejak takto do ruky znova. Samozrejme, s pevným predmetom to nejde, ale niekedy sa to dá nejak takto. Dobre, Paťo, to ešte je tu 10 eurovku. Dokázal by si niečo s ňou? No, pozriem si, či ja mám nejakú pomôcku. No, nemám, ale napríklad tvoje pravy možno bolo dobré. No. Takže mám tu 110 eurovku. Asi je pravá, ale to už vám zarečiť nemôžem. Takže zoberiem 10 eurovku, zoberiem ešte pero, jak takto. Teraz udajem do 10 eurovky a prepichnem. Ale samozrejme na tom nie je nič magického prepchnúť 10 eurovku. To dokáže snad každý, ale horší bolo, keby som teraz zobral a nebola by v nej žiadna diera. Takže ďakujeme za pozornosť.